Pán Boran, nemám dobré správy. Počas prehliadky vášho domu sa našli spoločné fotografie pána Emreho a pani Sily. Dali ste pani Silu sledovať? Počul som, že majú ešte silnejšie dôkazy. Ale ešte som nezistil, o čo ide. Zistíme to, keď budeme na prokuratúre. Čiže všetky dôkazy sú proti vám. Pozrite, pán Úr. Nech majú akékoľvek dôkazy. Ja som na Emreho nevystrelil. A ak si myslíte opak, môžete odísť. Počúvam ťa, Abaj. Sila, zisťoval som, kto prišiel z Mardinu, ale zatiaľ som na nič nenatrafil. Musel to prísť niekto urobiť. Tiež si to myslím, ale nenašiel som nikoho. Je to stále komplikovanejšie. Ak toho človeka čo najskôr nenájdeme, Boran bude vinný. Zostala jediná možnosť. Aká možnosť? Čo ti napadlo? Porozprávam sa s Džihanom. Zbláznila si sa? To je samovražda. To nie, zabudni na to. Musím ísť za ním. Musím zistiť, o čomu ide, rozumieš? Sila, vieme, o čomu ide. Džihan sa snaží zničiť aj teba, aj Borana. Čo chceš zistiť? Nedovolím, aby si preto to ohrozila svoj život. Je pre mňa veľmi dôležité dokázať, že je Boran nevinný. Ak sa ti niečo stane, bude mať význam, že Boran bude slobodný. Dobre, Abaj. Myslíš si, že ak Boran nebude pri mne, bude mať môj život význam? Musím to vyskúšať. Prosím. Dobrý večer, tu je Sila. Pani nevesta, je mi cťou. O pol hodinu bude na Saranči. Musíme sa porozprávať. Ako rozkážeš, pani nevesta? Odchádzam. Ale... Kam ideš takto neskoro, dcérka? Mám stretnutie s advokátom. Zajtra má Boran súd, uvidíme, čo pre neho môžem urobiť. Sestra, aj ja idem, nechod sama. Nie, Azat. Pôjdem tam sama. Celú noc si bol v nemocnici. Odtiaľ pôjdem za Pelin. Potom, čo sa stalo Ruken, som s ňou nebola. Bola zničená. Asi ešte nepočula o Emrem. Dobre, ako myslíš? Nemala by si ísť sama, ale ako chceš. Budem na teba myslieť. Neboj sa, mama. Nebudem sama. Pekný večer. Dávaj si pozor. Len poď za svojim osudom. Sila. Koľko hodín ho už operujú a stále nič. Skončí sa to dobre, neboj sa. Lekári robia všetko, čo môžu. Zostáva nám iba sa modliť. Pán doktor, ako prebehla operácia? Náš syn to prežije však. Urobili sme, čo sa dalo, ale bohužiaľ nedokázali sme zabrániť nekroze nervov. Váš syn bude pravdepodobne ochrnutý. Nie, nie. Nie, to nie. Nie. Vítaj, Abaj. Dobrý večer. Ako sa máš? Ja dobre, ale ty nevyzeráš dobre. Stalo sa niečo? Nebudem ti klamať, Boran.
Situácia je zlá. Sila išla za Džihanom. Čo to hovoríš, Abaj? Ako si niečo také dovolil? Bol som proti. Ale povedala, že je to jediná možnosť, ako ťa zachrániť. Namietal som, ale... Sila. Keby sa s Džihanom dalo vôbec rozprávať, sám by som to vyriešil. Vieš vôbec, kde sú? Neviem. Nepovedala mi. Ale... veľmi sa bojím o Silin život. Ako sa máš, pani nevesta? Opeknela si. Tehotenstvo ti pristane. Nemám čas na zbytočné reči, Džihan. Máme nevybavené účty. Čudná však. V poslednom čase mi to hovorí skoro každý. Povedz mi meno toho, koho si najal na vraždu Emreho. Dám ti toľko peňazí, koľko chceš. Ja peniaze nepotrebujem. Zabudla si. Polovica všetkého, čo má Boran a rod Genžovcov, je moja. Zatiaľ, čo sa snažíš očistiť Borana, chceš ublížiť mne. Ale ja v tom nemám prsty. Klameš. Sila. Naplánoval to Boran. Najprv sa s tebou znovu zblížil. A keď si získal dôveru, zastrelil Emreho. Neverím ti. Nedám sa oklamať. Láska ťa hrozne zaslepila. Ale Boran sa s tebou nezblížil, pretože je do teba zaľúbený. Prišiel môj strýko. Rozprávali sa a rozhodli. Hovorila som s Boranom. Všetko mi povedal. Neverím ti ani slovo. A tiež ti povedal, že v jeho izbe našli zbraň, ktorou bol zastrelený Emre. Hm?